Krásny dobrý deň, opäť začína nám druhá séria diskusí a tentokrát vedľa mňa sedí Danka Vrabcová zo značky Vtáčatko. Kľudne môžete aj zatlieskať, aby to bolo, ďakujem aby krásne. Si sa cítila dobre. Veľmi pekne ďakujeme, že si prijala pozvanie, aj napriek tomu teda, že dnes tu stánok nemáte, ale si tu, čo si teda veľmi vážime. A si tu reprezentantka teda za značku dvoch, ale teda sedíš tu iba ty. Prečo Peťko neprišiel? No, tým, že sme rodinná značka, tak máme rodinu. A teda okrem dcery, ktorá je tu so mnou, máme aj mladšieho syna, ktorý má futbalový tréning. A keďže to je taký náš malý futbalový projekt, tak manžel nemohol vynechať a museli s ním na tréning. Takže preto som tu len ja. A ďakujem krásne za pozvanie, veľmi si to vážim. Úplne rozumieme, len som teda chcela podpichnúť, lebo teda Peťko je tiež taký reprezentant tej vašej značky a my ho dneska ešte určite spomenieme, ale aj ty sama si povedala, že ste rodinná značka. Tak kto tú vašu rodinnú značku tvorí a možno aké má úlohy? Porozprávaj nám. No v podstate sme to hlavne teda my dvaja, ja a môj manžel Peťo. A samozrejme sa zapájajú aj naše deti do určitej miery, minimálne nám robia modelov, ale takisto nám aj pomáhajú častokrát v práci, hlavne keď sú chorí a nemôžu byť v inštitúciách. Vtedy nám tá práca ide inak, ako keď sme bez detí, ale práve o tom to je, že keď nám možno jedno z detí ochorie, tak vlastne tým pádom nám vypadne minimálne polovica tímu, lebo jeden z nás musí zostať s deťmi doma. Takže je to naozaj aj niekedy komplikované, ale zároveň je to veľmi pekné, pretože trávime spoločne čas, vieme si to manažovať a sme ako rodina vlastne zainvolvovaní nielen v tom našom rodinnom živote, ale aj v tom rodinnom podnikaní. Áno, a keď je napríklad aj Ela chorá a teda je s vami, tak viete získať objednávku s Elinou kresbou napríklad na škatuli. Áno, je to tak, je to taká bonusová služba, ktorá sa nedá nejako objednať a predplatiť a je to veľmi náhodný výber, že kto dostane krabicu s kresbou, takže áno, je to jedna z jej aktivít. Dani, ako to celé začalo? Prečo teda práve značka s lanom? Prečo možno práve značka pre rodiny a domácnosti? Aký je váš príbeh? No, ten príbeh sa začal písať v podstate ešte predtým, ako sa narodila Ela. Ja už som jednu značku rozbiehala pred 10 rokmi. Ona vlastne stále tak trošku v takom utlmenejšom režime funguje, ale som ju odovzdala kamarátke. To boli šité šperky v podstate tiež z prírodných materiálov, z bavlnených prámikov. A k tomu vtáčatku som sa dostala vlastne vtedy, keď sa už mal narodiť náš Adam, teda druhé dieťa. Bolo to pred viac ako 5 rokmi a pôvodne to mal byť taký zámer, že to bude detský concept store, že to bude taká značka najmä pre deti, tým, že nám chýbali niektoré veci práve pre naše deti z tých prírodných materiálov na trhu. Mysleli sme si najskôr, že to bude tak, že budeme ako keby združovať rôzne značky, prevažne európske, budeme mať nejaký svoj obchodík, buď online alebo aj vo fyzickom svete a že budeme takto fungovať, ale v podstate veľmi rýchlo už po prvom mesiaci sme si uvedomili, že veď my si to môžeme vyrábať sami, môžeme podporiť slovenské šikovné ruky a mať to akoby vo svojej vlastnej réžii. A vtedy vlastne sme zamestnali prvú našu pani krajčírku, zhodou okolností to bola partnerka môjho bratranca, čiže stále to zostávalo v rodine a s ňou sme začali šiť už aj detské produkty, predovšetkým z ľanu a mušelínu. A keďže ten dopyt bol veľký a hlavne mamičky teda sa chceli tiež zladiť a neskôr aj oteckovia a potom chceli to a to a to, tak postupne s tým, ako vlastne prichádzal dopyt, tak sa rozširovala aj tá naša ponuka a portfólio. Až teda zrazu máte krásny showroom, alebo teda priestory na dlhých dieloch, kde teda tiež môžu ľudia prísť, ak sa teda nachádzajú práve v Bratislave. Budeme veľmi radi vás privítame. Áno. Prečo práve ten ľan? A ja teda dnes už viem, že tam sa nachádza 42 odtieňov ľanu. Je to tak. No ten ľan hlavne preto, že sme teda chceli to naše hniezdo budovať na prírodných materiáloch a ľan nám vlastne vychádzal, aj stále vychádza ako jeden z tých najekologickejších a keďže si naozaj zakladáme aj na životnom prostredí, aj v podstate na tom fungovaní celého sveta a cirkulácii ekonomiky a podobne, tak ľan nám prišiel ako to prirodzené, s čím by sme mali teda tvoriť. Ale nie je to teda len o ľane, myslím, že o ľane tu už rozprávalo mnoho značiek, čiže vieme, že aké má funkcie, aké má výhody, v čom je skvelý, ale postupne tým, že sa snažíme rozširovať tú ponuku, tak prinášame aj ďalšie ekologické materiály, či už je to merinovlna, alebo je to tencel a podobne, ale stále ľan je ako keby to, čo nás tak najviac charakterizuje. Áno, vy ste charakterizovaná tiež ako značka s princípom empatie. Veľmi sa mi páči toto slovné spojenie, ale
predsa pomenujme si ho, aj keď asi tušíme, čo to skrýva, čo sa za tým skrýva. Ty to tak veľmi vieš dobre pomenovať celé. Nie som si istá, či to viem. Ja rozprávam niekedy od Adama, prepáčte, že hovorím zbytočne veľa, ale ja som empat, ja som človek, ktorý je veľmi citlivý, veľmi sa dokáže vžívať, veľmi prežívam všetko, či už je to radosť iných ľudí, útrapy a podobne, že ja tie emócie tak na seba nejako prenášam. A keď sme aj rozmýšľali nad tou našou nejakou filozofiou a tým, že čo nás charakterizuje, tak nám vlastne vyšlo to, že my sme empatická značka. Že naozaj sa snažíme počúvať tých našich zákazníkov, rovnako samozrejme načúvame aj svojim potrebám a našich zamestnancov, čiže pani Krajčírok, a snažíme sa to všetko tak pekne prepájať. Sme empatickí voči prírode, pretože tvoríme práve z tých prírodných materiálov ekologických, prípadne recyklujeme už použité látky alebo látky, ktoré nenašli využitie, tie tzv. Deadstocky. Takže sa snažíme byť ako keby naozaj empatickí voči celému tomu, voči svojmu okoliu aj vo vnútri našej značke, pretože áno, všetko je to krásne tvoriť, ale zároveň musíme myslieť, byť empatickí aj sami voči sebe, lebo neviem, či sa to tu už dnes riešilo alebo nie, ale tá značka by nemohla fungovať, keby neprinášala nejaký ten aj podnikateľský výsledok tej danej rodine, čiže pre nás je to aj o tomto. Vy ste teda začínali skôr ako tá detská značka, postupne ste sa teda vyformovali. Za 2 mesiace. Bolo to teda takéto rýchle? Veľmi rýchle, bolo to veľmi rýchly spád, áno. Ale ja teda z našich rozhovorov viem, že tam bol nejaký taký kúsok, ktorý sa volal Čukotky, že to bolo niečo také prvé, aj teda, že ste mali nejaký kúsok, na ktorý sa dokonca až niekoľko týždňov čakalo. Takže poď pospomínať na tieto začiatky, až teda po to, ako ste sa dopracovali možno k tomu, že ste zrazu začali tvoriť aj tie veci do tej domácnosti, aj veci pre mužov. Pospomínaj. No áno, tie prvé produkty boli teda detské, tak ako sme hovorili, že hlavne sme tvorili zo začiatku pre deti, lebo to bolo v období, keď sa narodil náš Adam a v podstate sme naplňali akoby aj potreby našej rodiny. Mali sme vtedy 5-ročnú dceru, mali sme novorodiniatko a potrebovali sme ich zaodieť, ideálne teda ekologicky a zistili sme, že jedna z vecí, ktorá na trhu chýba, sú práve tie v angličtine bloomers, my sme si ich preložili voľne ako čukotky, lebo to je výraz, ktorý moja babka z oblasti Ponitria hovorovo používala práve pre nejaké spodné nohavičky. A vlastne bol to taký prvý produkt na zakrytie plienky u malých detí, lebo veľakrát sa riešilo práve pri foteniach to, že dievčatko má síce krásne šaty, ale rozkročí sa a pod nimi trčí plienka. Takže my sme vytvorili produkt, ktorý tú plienku zakrýva a tvorili sme práve tým, že sme rozširovali stále ponuku a stále bolo viac a viac farieb a motivov na výber, tak vlastne ľudia objavili tú značku, začali si možno aj keby tvoriť, vedeli, že si u nás môžu vybrať tú farbu a začali si tvoriť svoje vlastné možno, nie že dizajny, ale vedeli si to u nás navoliť. Nebola to stála ponuka, neboli to kolekcie, ale bolo to také šitie na mieru. A takto postupne sme vlastne priniesli šatočky, potom tie dámske šaty a neskôr aj pánske oblečenie s tým, že stále tvoríme v podstate made to order, čiže zákazník si u nás vyberie model, ktorý máme v ponuke a vyberie si farbu z tých 42 farieb ľanu, prípadne občas nejaké limitky, takže už je možno aj 45 a my mu to ušijeme. Nehovorím, že úplne na mieru, máme svoje tabuľky, dajú sa samozrejme urobiť aj nejaké úpravy, ale teda takto sa snažíme fungovať, netvoríme na sklad. Myslím si, že hlavne na našom slovenskom trhu nám to nedáva až taký veľký zmysel, aby sme teraz vytvorili stovky rovnakých vecí, mali ich na sklade a potom ich po 2 rokoch, čo ležali niekde ľadom, tak ich potom vypredávali. Čiže naozaj sa snažíme tvoriť už pre konkrétneho zákazníka, ktorý si u nás objedná a dáva nám to takto najväčší zmysel. Keď sa aj pozrieme na tie fotky a na názov váš, tak znie teda veľmi, veľmi milo. Volá sa teda Vtáčatko. A ja myslím, že mnohí sa aj pýtajú, prečo práve Vtáčatko. Aj keď teda na začiatku som povedala, že vedľa mňa sedí Danka Vrabcová a keby tu sedel aj Peter, tak vlastne by bol Peter Vrabec. Áno, vydala som sa za vrabca. takže to bolo úplne tak, že nebolo to ťažké vymyslieť ten názov. Tým, že pôvodne zatvorili hlavne pre deti, tak naše deti sme volali vždy Vtáčatka, takže za to tá značka je Vtáčatko. Je pravda, že momentálne aj zvažujeme, že čo s tým ďalej, lebo sme riešili, že hlavne teda, keď robíme tú mužskú módu, pánsku, či s tým nebudú mať problém, že predsa len to evokuje niečo také detské, hravé. Prekvapivo s tým veľmi problém nemajú, ale stále sa pohrávame aj s tou myšlienkou, že možno, že ten rebranding časom príde. Ale bolo by mi to veľmi ľúto, takže to veľmi odsúvam. Asi aj mne, aj teda skrz to, že vy každý svoj produkt pomenovávate istým spôsobom z tej vtáčej ríše. Áno. Ako to celé vzniklo a možno vzniká, lebo veď aj tam sú nejaké limity. Či máte niekoho na pomoc vo vymýšľaní? Niekoho maličkého máme aj na pomoc.
Máme aj vtáčí atlas, čiže veľakrát aj tam zalovíme. Áno, zo začiatku to bolo skôr také, že aby sme my si vedeli odlíšiť, tak sme začali dávať, a toto budú šaty húska, a toto by mohli byť labuť. A potom bolo tých modelov 20 a už sme museli zaloviť naozaj v nejakom atlase vtákov. Takže už máme aj vlhu, aj žlnu, aj úplne že rôzne názvy. Pánske modely majú názvy ako kohút, jastrab a podobne. A prišlo na to také, že jednak to nám pomáha samozrejme rozlišovať, keď si aj do dielne zapisujeme objednávky a zároveň je to veľmi milé, keď príde zákazníčka a povie, ja by som chcela košeľu vrana. Takže je to pekné, že je to také podľa mňa aj ľahko zapamätateľné a v podstate to plní aj nejaký marketingový účel, ako keby, aj keď to nebolo tak primárne myslené. Áno, musím súhlasiť, že aj ja, keď som k vám prišla, tak už išla som ako keby konkrétne po... Šaty húska. Húska, áno, zavinovacie, áno, húsky. Boli to húsky. Hej, húsky. Ako teda fungujete? Lebo už si tu niekoľkokrát spomínala nejaké dielne, nejakých ľudí. Ako fungujete logisticky a či je to možné zvládať, alebo kde ste možno v tom dnes teraz? Momentálne máme vlastne 3 dielne, ktoré šijú už iba pre nás. Stále samozrejme vieme, že asi by bolo najjednoduchšie logisticky mať tú jednu dielňu, ktorá by bola tu, ale my zároveň máme históriu s tými našimi pani krajčírkami roky rokúce. Takže my spolupracujeme v podstate od začiatku, ako sme priberali dielne, tak stále s tými istými ženami, ktoré poznajú tie produkty naspamäť, že o polnoci by ich vedeli ušiť bez toho, aby mali nejaký technický popis, technický list. Takže aktuálne máme 3 dielne, ktoré v podstate šijú len pre nás. Jedna je pri Banskej Štiavnici, jedna je na Orave a jedna je tu v Bratislave. Čiže aspoň v tom máme taký pokrok, že niečo máme aj v Bratislave, čiže niečo vieme aj priamo tu nariešiť. Ostatné je takže skôr na diaľku a vyrážame do našich dielní a raz do týždňa vlastne si robíme zvoz kuriérom, kde to, čo sa za týždeň ušie, tak k nám príde, lebo nám nepríde ekologicky, aby každý deň sa niečo posielalo, čiže potom aj možno aj skrz to je tá čakačka niekedy trošku dlhšia, ale príde nám to takto rozumnejšie. Spomenuli sme tu tiež niekoľkokrát aj teda mužov, alebo teda pánsku módu. Sice tu Peťko nesedí, ale ja myslím, že vieš za ňo veľmi pekne povedať, ten jeho príbeh. Čo myslíte, lan a muži, že či to ide dokopy? Ja za seba musím povedať, že je to veľmi sexy. Mne sa to tiež veľmi páči. A fakt, akože keď príde ten muž no, je to veľmi čarovný materiál, musím povedať. On k tomu tiež mal taký svoj postoj. Ak to vieš nejako zreprodukovať, ja myslím, že to stojí za to. Nie som si teraz istá, ale asi myslíš to, že on vlastne bol taký skeptik celkom. Hej, môj muž bol veľký skeptik, on spočiatku teda stále bol tak, že veď to nebude ani príjemné a kde to budem nosiť a čo budem nosiť. No to bol môj muž pred nejakými 4 rokmi a dnes, keby ste stretli môjho muža, tak mimo toho, čo ide na futbal v športových veciach, tak nenosí vôbec nič iné, vlastne len ľan, prípadne nejaký merino sveter. A je jedným z tých, čo vlastne vymýšľa a prináša tie pánske kúsky, sleduje aj nejakú svetovú módu a snaží sa aj veci, ktoré nie sú akoby primárne ľanové, tak prenáša do toho nášho portfólia, čiže máme už veľa modelov, ktoré priniesol on, nie iba také, že štandardné trička a košele, ale už aj nohavice, ktoré sú také viacej trendy, hipsterské a podobne, čo ja by som teda povedala, že to nikdy sa nebude nikomu páčiť, ale na ňom to vyzerá dobre a možno sa to páči. Áno, myslím si, že aj sledujete jedným očkom našu prezentáciu a vidíte ho tam, ja som ho tam teda niekoľkokrát dala, aby bolo vidno, že naozaj ten lan tým mužom pasuje. Ako sme už spomenuli, tak ste rodinná značka a bez toho marketingu a sociálnych sietí dnes nie je možné ako značka preraziť. Asi nie, no je to pravda, že my už, ale nie je to dlho, musím sa priznať, že my sme vlastne až niekedy v polovici minulého roka, čiže je to iba nejakých 13-14 mesiacov, že si platíme aj reklamu, aj na sociálnych sieťach, aj na Google, preto sme fungovali v podstate naozaj, že bez reklamy. Dá sa asi fungovať aj tak, že iba word of mouth, že si ľudia povedia, ale do určitej miery. Ono už potom asi počase, keď aj tá značka rastie, tak jednoducho potrebuje, áno, aj tých vracajúcich sa zákazníkov, ktorí sú úžasní, že sa k nám vracajú, ale zároveň musíme ako keby rozširovať to povedomie aj medzi ľudí, ktorí o nás doposiaľ nepočuli a to sa už asi bez tej reklamy nedá. Ale stále mám pocit, že oveľa viac nám funguje taká tá autentická, nazvime to organická reklama, že keď urobíme buď nejaké vtipné video, alebo ukazujeme to zákulisie našej značky, že je to predsa len iné ako to, keď nejaký marketér naseká nejaké fotky za sebou a jasne musíme mať aj také reklamy, ale viac nás baví robiť práve to, čo je také viacej naše, kde sa viacej cítime aj samých seba. Práve na to som chcela naraziť, lebo ak by ste začali sledovať značku Vtáčatko a pár storiek za pár dní by ste videli, tak naozaj vy to tak pekne autenticky zdieľate, čo sa možno práve vo vašej dielni deje, alebo čo práve prežívate, alebo presne čo sa vám práve zábavné stalo
väčšinou teda Peťko sa tam objaví s nejakým problémom, alebo presne natočíte nejaké milé video. Je to ale istým spôsobom aj zásah možno do toho súkromia, aj výstup z komfortnej zóny. Ako to vnímaš, že či vám to prišlo prirodzené, alebo či sa do toho niekedy aj musíte tlačiť? No, do určitej miery určite je to taký zásah do súkromia, ale zase zdieľame iba to, čo zdieľať chceme, hej, nemáme tam kameru a reality show, že by nás niekto sledoval 24/7. Ale to by sme mohli skúsiť niekedy. Nie som si istá, že či by sa to všetkým páčilo, ale teda zdieľame iba to, čo chceme zdieľať. Nie vždy sa nám chce, ale keď sa nám nechce, tak nič tam nie je. Ono to možno niekedy zase aj vidno, že niekedy sú dní, keď tam nič nepribudne, lebo ja inak niekedy aj zabudnem. Lebo my nemáme žiadneho marketéra, ktorý by to za nás robil, my si to všetko robíme sami. Takže keď je nálada, tak niekedy vychrlíme aj 5 vecí za deň, alebo si niečo spravíme do zásoby a keď jednoducho nie, alebo nestíhame, lebo balíme objednávky, riešime dielne a podobne, tak vtedy tam nič nepribudne. Takže je to také veľmi ad hoc, veľmi spontánne a tým pádom možno o to autentickejšie. A o to krajšie myslím, že aj sama zhodnotíš, že to istým spôsobom tej značke pomáha s tým, že ľudia sa vedia možno s vami stotožniť alebo vidia možno tú realitu za tým celým. Vnímaš to aj tak? Ja verím, že áno a v podstate aj z tej spätnej väzby od zákazníkov mám pocit, že to tak je, že mnohí majú pocit, aj keď sme sa možno ešte nestretli, že nás poznajú, že sa možno stotožňujú aj s nami, že sa im možno, že sme im sympatické ako ľudia. Podľa mňa je to do veľkej miery to je aj o tom, že kto stojí za tou značkou, keď už ukáže tú svoju tvár, tak či ten človek mi je alebo nie je sympatický. Lebo podľa mňa to môže niekedy ako keby aj zlepšiť dojem značky, alebo aj naopak nejako narušiť. Takže úplne chápem, že možno nie každému režeme, ale je veľa ľudí, ktorí, ja to aj tak, že nás majú radi. My si to veľmi vážime, sa z toho veľmi tešíme, ale zároveň myslím si, že je to obojstranné alebo obojsmerné, lebo aj my tých zákazníkov našich máme veľmi radi a tí, čo s nami pravidelne interagujú alebo ktorých aj poznáme osobne, tak naozaj, že ich poznáme po menách, poznáme ich deti po menách. Viem dokonca veľakrát, že ktoré modely si u nás nakúpili, niektoré čo viem naspamäť a podobne, čiže je to naozaj také, je to taký už pomaly rodinný, kamarátsky vzťah. Veľa tých našich zákazníkov sa stalo postupom času našimi kamarátmi, môžem to aj tak povedať. Stalo sa ti, že si išla niekedy po meste a uvidela si váš kúsok na niekom? Áno, tak Bratislava je malé, veľké mesto, čiže tu nás sa to stáva pomerne často, pravidelne, ale takisto vidím aj kúsky iných značiek a vždycky si všimnem a pousmejím sa, lebo viem, že áno, toto je od niektorých našich kamarátov, niektorej inej značky, takže ja som vďačná za každého človeka, ktorý podporuje tie lokálne kúsky a nás malých tvorcov, takže stáva sa to a veľmi ma to vždy poteší. Kde ste ako značka možno dnes? Prešlo 5 rokov, vypracovali ste sa do teda miery, že máte aj tú dámsku, aj tú pánsku, aj tú detskú módu a viete v úvodzovkách obliecť aj tú svoju domácnosť. Máte svoj showroom, 3 dielne. Kam možno ďalej, alebo v akej situácii sa práve nachádzate? Pokojne povedz do takej miery, do akej ti je príjemné. Aká je možno realita za tým celým, lebo veď sme tu aj viacerí, ktorí máme nejakú svoju značku a kým neprezradíme to, čo je za tou oponou, tak ťažko sa nám niekedy aj inšpiruje. Je to tak, no. Sú dni lepšie a sú dni horšie, ale v celku myslím si, že je to stále dobré. Máme dosť zákazníkov, ktorí sa k nám vracajú, čiže toto je pre nás fajn. Samozrejme riešime stále to, že ako s tou výrobou, riešime rastúce náklady, jednak na strane teda materiálov, potom samozrejme aj nájmov, elektriny, čiže v podstate všetky náklady rastú. Teraz oznámené opatrenia, neviem, či tu chceme zmeniť na nejaký protest, ale teda asi nikoho to neteší, že čo sa deje, že namiesto toho teda, aby boli podporované nejaké malé firmy, tak nám v podstate stále viac a viac hádžu polená pod nohy. Ja som to len tak zhruba prerátavala, že už len keď zrátame tú transakčnú daň, tak mesačne my prídeme o stovky eur len na tom, čo budeme platiť vlastne štátu za nič, len za to, že nám prichádzajú objednávky a my objednávame tovar a podobne, čiže je to podľa mňa je to úplne šialené. Ale tak musíme sa s tým naučiť žiť. Zatiaľ neplánujeme nikam utekať a veríme, že aj ľudia to budú chápať, ak postupne zrejme tie ceny budú musieť rásť, lebo snažíme sa ich držať tak, nad tým veľa rozmýšľame, že my chceme mať ceny také, aby boli tie veci dosiahnuteľné aj pre ľudí, povedzme nie len tých najbonitnejších. Čiže tá ceny našich produktov nepatria medzi najvyššie na trhu, povedzme si to tak, ale zároveň oproti nejakým fast fashion značkám je to samozrejme o mnoho vyššia cena, nie každý si to môže dovoliť a veľmi sú ľudia citliví samozrejme na to, ja sama som citlivá na to a nerada by som teda k tomu pristupovala, ale zrejme teda toto všetko, čo sa deje posledné roky, nás donúti tiež zvyšovať ceny, čiže uvidíme, čo to s nami ako značkou spraví, takisto s dopytom ľudí a
A tak, no, žijeme tou realitou všedných dní Slovenska. Veľmi som teda rada, že to tu celé zaznelo, pretože aktuálne je to naozaj súčasťou každého jedného z nás. Ale poďme možno ešte trošičku tak pozitívnejšie, pravda? Jasné. Aký je možno tvoj najobľúbenejší kúsok? Ja najčastejšie nosím asi košeľu Vrana, mám ju v 2 farbách. Napriek tomu, že máme 42 farieb, tak ja nemám plný šatník všetkých farieb. Veľa nosím čiernu a pieskovú, v podstate a bielu, to sú také asi najčastejšie farby. Čiže košeľa Vrana je za mňa taká úplne najobľúbenejšia, a potom nohavice mám rada, tieto Lietaj, tie mám vlastne aj ľanové aj manchesterové, čiže keď sa ochladí, tak prejdem na manchesteráky. A my sa snažíme celkovo ako rodina žiť už tak minimalistickejšie. Museli sme do toho samozrejme dospieť, ale už posledných možno tých 5-6 rokov naozaj to tak funguje. Čiže snažíme sa mať aj my doma len pár kúskov. Mám obľúbené kúsky, ktoré v podstate nosím stále dookola. A tým, že ten ľan je taký skvelý, tak to na tom ani nevidno, že tie veci boli nosené možno 400 krát, takže je to veľmi fajn. Áno, a tým, že vlastne aj máte tých 42 farieb, tak teraz si vlastne tak uvedomujem, že za každým, keby si aj mala ten istý kúsok, ale v inej farbe, tak vieš si s tým krásne nakombinovať. Hej, to áno. Ale to by sme neviem, kde museli bývať, aby som mohla mať každý kúsok v každej farbe. Tak, v druhej by som, že by si tú istú košelu dala v nejakej inej farbe. Tak, dá sa to krásne nakombinovať. Ja si myslím, že pri tom ľane každá farba s každou ladí, že vlastne ľudia častokrát rozmýšľajú, čo s čím zladiť, ale tým, že tá štruktúra toho materiálu je taká pekná, tak v podstate či už zladíte ružovú so zelenou alebo modrú so žltou, vždy to vyzerá pekne. Keby si mala ľan odprezentovať niekomu, kto nikdy na sebe tento materiál nemal, čo by si mu povedala ako prvé? Prečo by si ho mal vybrať? No je to niečo úplne iné. Čiže asi by som sa snažila vysvetliť to, že áno, ten prvý pocit možno budete mať, že ste v niečom takom, čo je úplne iné, ako ste doposiaľ mali na sebe, ale veľmi rýchlo si zvyknete, lebo aj ten materiál sa vám prispôsobí a vaše telo sa prispôsobí tomu materiálu a zžijete sa a bude to kúsok, ktorý nebudete chcieť nikdy dať dolu. Tak je to v podstate aj s tými ľanovými obliečkami. Veľakrát sa nás ľudia pýtajú, že a v čom je to iné? A ja poviem, ja vám aj neviem povedať presne, v čom je to iné, ale treba to skúsiť a vy už nebudete chcieť spať v ničom inom, že to je proste taký diametrálny rozdiel. Ale to teraz neznamená, že ľudia by mali nosiť len ľanové kúsky, len možno skúsiť ich zaradiť do svojho šatníka a zistiť, že sa dajú úplne v pohode kombinovať s akýmikoľvek rifľami alebo modernejšími kúskami, nazvime to z iných materiálov. Čiže je to asi len o tom, že nemať predsudky a dať mu šancu. Úplne súhlasím, pretože aj ja teda svoj prvý ľanový kúsok som nosila aj 3 dni v kuse a bolo mi aj ľúto, že ho musím dať teda do prania a takto teda myslím si, ak si pamätám správne nejaký príbeh od Peťka, tak to bolo aj teda v mužskom prípade u nejakého pána alebo niečo také. Nechytám sa teraz už, prepáč. Nie, prepáč. Prepáč, ty Kati. Dani, ak by si mala nám ešte povedať, lebo väčšina tých vašich farieb je naozaj takých pestrých a predsa ten ľan, keď sa teda často nosí, keď ho často perieme, či tá starostlivosť oň je rovnaká ako pri možno bežných veciach, alebo sa stane, že aj, ja neviem, tá žiarivá malinová časom vybledne. Ako je to s vašimi farbami alebo s vašou kvalitou ľanu? Náš ľan, s ktorým my vlastne pracujeme, tak on pochádza z Litvy, tam je spracovaný, dopestovaný jednak v Pobaltí, ale aj v Južnej Európe, pretože vo Francúzsku, ale aj na Balkáne sa pestuje ľan. Vlastne v Európe mal vždycky tradíciu a vlastne keď sme to aj riešili s našim výrobcom ľanu, tak oni vlastne majú všetky doklady, alebo teda všetko je k tomu, že farbia síce nie úplne, že ekologickými farbami, takto nefarbia ovocnými šupkami a podobne, ale tie farby majú všetky certifikáty, sú veľmi stále a už vlastne vo výrobe je ten ľan a tá farba zafixovaná. Čiže naozaj tá trvácnosť je veľmi veľká, ale samozrejme, keď už niečo periete 250 krát, tak ona keby získava takú jemnú patinu. Ja by som skôr povedala, ani nie, že stráca tú žiarivosť, ale ako keby tak trošku zmatnie, jemnučko. Možno je to vidno aj na mojich veciach, že vlastne nohavice mám o niečo dlhšie ako košeľu, že možno, že keby je tam trošilinku iný ten nádych, ale vôbec to nie je, že by to nejako strácalo farbu. Takže myslím si, že ten ľan je aj v tomto veľmi fajn, že napriek veľa noseniam a veľa praniam viac menej nemení tú svoju štruktúru a farebnosť. Áno, chcela som, aby teda tu odznelo aj to, prečo si ho vybrať, aj teda potom, ako sa ho starať, keď už ho v tom šatníku máme a keď sa teda ho rozhodneme kúpiť. Toto bola Danka zo značky Vtáčatko. Dani, ďakujem ti veľmi pekne, že si tu bola medzi nami, že si nám povedala svoj príbeh, našla si ten čas a ja verím, že čoraz viac z nás bude mať ľanových vecí vo svojom šatníku, aj napríklad od Vtáčatka. Ďakujem krásne za pozvanie. Ďakujem.